Ahoj, tak ukážem vám, ako správne montovať autosedačky do obytňákov na rôznych typoch aut s rôznymi sedačkami. Teraz tu mám Adriu, či manuál automat, princíp je úplne rovnaký. Dobré je dať si preč stôl kvôli väčšieho miesta na manipuláciu. Najväčšia bolesť montovania autosedačiek je v tom, že pokiaľ by ste zobrali tú autosedačku, dali ju sem, táto konkrétne má Isofixy, takže tie by ste posielali niekde pod madrác. Dá sa to zvládnuť aj s tým, že tu táto zadná opierka. Ideálne je samozrejme hlavové odstrániť preč, ale čo je nevýhoda, keď sa tu dá stôl, je tu pomerne málo miesta, to je spôsobené tými 10 až 15 cm, ktoré tu zaberá zadný madrac. Ešte keď sú sedačky s možnosťou polohovania, že sa dajú viac nakláňať, obzvlášť je to pre menšie deti, tak tu nezostane vôbec žiadne miesto. Je vtedy dobré odstrániť tento zadný madrac. U Adrii je to asi mierne najkomplikovanejšie. Najskôr musíte odstrániť hlavové opierky. Tak, potom je potrebné vyťahnuť tieto srandy, do ktorých sa hlavové opierky zachytávajú. Sú tam proste natlačené donútra cez kovový mechanizmus a je to tak na dve vyklbenia ruky, že musíte rukou zájsť z vnútornej strany tej sedačky. Na spodu majú tieto klíny také hroty, tie stlačíte a vytiahnete ich. Vyzerá to hrozne, že vypitvate sedačku, ale takto to vyzerá, zo spodu stlačiť a vytiahnuť. Takisto aj na druhej strane. Stačí to tak potrebné povyťahovať, aby sme sa po viacerých použitiach nerozbrali celú sedačku. Jedna strana a pre lepšiu manipuláciu a znázornenie si to urobíme aj na druhej strane. Úplne najlepšie je detské sedačky mať nahodené ešte predtým, ako auto idete dávať klientom, aby ste pri manipulácii proste nestravili hodinu, nebudete nervózni z toho, že to montujete pred nimi a nejde to, oni vám do toho nebudú skákať, takže bude to pripravené, máte o starosť menej. Tak, tu môžete vidieť uchytávanie Isofixov. Tie pacičky z autosedačiek sa zacvakávajú do týchto železných štvorcov alebo očiek, závisí od modelu auta. Vznikne tu po odstránení toho zadného madracu viac miesta. Pri autosedačke s Isofixom je to veľmi jednoduché, následne nacvaknete jednu koncovku, druhú. Dokonca dotlačíte to až na maximum, tým, že vám tu nezavádza vzadu ten madrac. Je tu dosť miesta potom aj keď sa dá stôl, takže nie je to také nešťastné, že musí byť stôl niekde preč. Môžu tu mať stôl, deti z mojej skúsenosti častokrát si aj na ten stôl vyložia nohy. To je výhoda, že je tá sedačka polohovateľná aspoň do určitého rozmeru. Keby sa vás pýtali proste, či v tom sa dá pohodlne spať a podobne, dieťa počas jazdy dá. Jediná nevýhoda je, že tento madrac je rovný, nie je to ako v osobáku, kde je to viac naklonené a tam tie deti v podstate zaspia za jazdy a sú položené dozadu, nepadajú dopredu. Bohužiaľ v obytňaku sa to inak urobiť nedá. Pokiaľ máte detskú sedačku bez Isofixu, to znamená na pás, je tiež dobre odstrániť ten madrac, prípadne ak je užšia pre väčšie dieťa, môžete tam ten zadný madrac nechať a proste pásom to pripútate podľa toho, ako jednotlivá sedačka je. Majú tam častokrát nakreslené tie body, kde sa zachytáva, kade to preťahnete. Je to dobré urobiť si to pred odovzdávaním auta, aby ste tu s tým potom nebojovali. Toto je Adria, ukážem vám to ešte v druhom type auta. Ahoj, teraz tu mám Sunlight T68, automat. Rovnaký princíp je v karádách, v automate aj v manuále. Máme tu priputanú detskú sedačku pre väčšie deti, to už je proste zhruba od 12 rokov cca, je to úroveň pod sedákom,
už sú pripútané pásom. Toto je sedačka bez Isofixu, ten pás je pripútaný proste cez body na autosedačke podľa nákresu. Tu je situácia so stolom, kedy sa stôl nedá odstrániť. Je dobré ho mať posunúť dopredu, aby tu ten priestor pre tie decká bol. To je jeden spôsob. Keby sa odstránil madrác, tá sedačka ide viac dozadu, je tu viac miesta. V prípade, že by ste mali sedačku na Isofixy a chcete tu odstráňovať madrác, tak ako som ukazoval vo videu v Adrii, v Sunlighte je trošku iný systém. Tu je potreba odzipsovať tento poťah, vyťahnuť ho z tejto poistky a z tejto strany môžete vidieť, tu sú takéto poistné srandy, ktoré sa úplne blbo vyťahujú, ale dá sa to zvládnuť. A tu vytlačím teraz druhú, jednu som si už nachystal, aby som tu s tým tak nebojoval. Vyťahnite hlavovú opierku. Odlepíte vlastne celé sedadlo, nebudem to dávať preč kvôli tej sedačke, ale Isofixy sú tu. Vtedy na sedačku na Isofix dotlačíte na jeden a druhý úplne čo najviac dozadu. Alkovňa má to veľmi podobne, ale o mnoho jednoduchší systém. Tam sa tie operadla dajú iba vyťahnuť a sú tam na suchý zip, nemusíte tam riešiť tieto hlavové opierky, tie tam zajíždejú úplne sami bez nejakých poistiek. Teraz vám poviem niečo o rozdelení autosedačiek. Pri správnom určení autosedačky je veľmi smerodatné a v podstate najdôležitejšie vedieť váhu, výšku a vek dieťaťa. Môžu nastať nejaké špeciálne výnimky, kedy proste dieťa je povedzme vysoké, má vyšší vek, ale je chudé. Alebo naopak má nižší vek, ale je väčšie a už mu menšie typy autosedačiek nemusia sedieť. Vždy, keď ste si není istí, skonzultujte to s nami v kancelárii alebo s chalami s friťakmi a vždy je smerodatné to, aká je poznámka proste pri danej autosedačke na danej zákazke, ako nám to nahlásil klient. Niečo teraz k rozdeleniu autosedačka. Najmenší typ od novorodencov po povedzme 9 až 12 mesačné dieťa, takže 0 až 1 rok. Hranica medzi 9 a 12 mesiacmi je už veľmi diskutabilná a vtedy sa aj klientov pýtame na to, či chcú vajíčko alebo už klasickú sedačku pre kvázi väčšie deti ako sú novorodenci. Model vajíčka vždy je otočený proti smeru jazdy v karavane. Toto sa napríklad uchycuje pásom, môžu byť nejaké s Isofixovou základňou alebo so samostatnou základňou, do ktorej sa púta pás a zacvakáva vajíčko. Má to vlastné pútanie na pasy a je to naozaj pre novorodencov a najmenšie deti. Druhá varianta, dokonca tento model, ktorý máme, je z tých lepších. Je to od 0 do 21 kg, ak sa nemýlim, áno. Kontrolujete sa aj hmotnosti na tých sedačkách, aby sedeli. Toto je dokonca obojsmerný model, ktorý sa dá otočiť ako proti smere jazdy pre najmenšie deti. Otáča sa to priamo na platforme. Tak môže byť otočený aj po smere jazdy pre deti staršie, ako je 15 mesiacov. Ale je tam tá medzera, že proste aj mladšie deti už do toho môžu ísť, pokiaľ sú väčšie a už by sa nezmestili do tohto vajíčka, bolo by im to nepohodlné a tak ďalej. Toto má uchytenie na Isofix, takže tak ako som ukazoval v ostatných videách v Adrii, v Sunlighte, pripojenie na Isofix a závisí o otočení tej sedačky po smere, proti smeru, podľa veľkosti dieťaťa. Čo tu máme ďalej sú v podstate najčastejšie používaný typ sedačiek. Ten je od 9 do 36 kg, prípadne máme modely 9 až 26. Je to veľmi obdobné a vesmies 9 až 36 kg je tam ten najväčší rozptyl. Najpoužívanejšie môžu byť s pripojením na Isofix a vždy majú vlastné pásy. Sú to pre deti povedzme od 3 rokov po 7-8 rokov v závislosti od veľkosti dieťaťa. Môžu byť polohovateľné alebo napevno dané, ale vždy majú vlastné pásy. V tejto vekovej kategórii deti nemôžu byť pripútané pásom z auta, pretože je na nich veľký, pôjde im cez krk, takže akurát by sa tam uškrtili. Model pre väčšie deti je rovnaká sedačka ako toto, už bez pásov,
a púta sa to dieťa pásom v karavane. Je to proste pre deti povedzme od tých 7 do 12 rokov, je to taký väčší podsedák. Samotný podsedák je pre deti, ktoré sú na hranici 10-12 rokov a už viac menej nepotrebujú žiadnu inú autosedačku. Tak, ešte dodatok k autosedačke, ktorá môže byť proti smeru aj po smere jazdy, je od 0 mesiacov po 3-4 roky, rozpätie povedzme 0 až 21 kg. Decká, ktoré sú vlastne malé, novorodenci a podobne, musia byť proti smere jazdy. Tá sedačka, keď by ste sa s ňou stretli, sa otáča následovne. Sú tu gombíky, zase to tak chytím, ktorou to otočíte a teraz je to proti smere jazdy. Všetko bude otiť, nebojte sa. Máme tu aj deti, keby som potreboval živých figurantov. Teraz je to proti smere jazdy, dá sa na Isofix a funguje to. Keď by ste ju potrebovali pretočiť naopak, po smeru jazdy, znova stlačíte. Tu vás zastaví poistka. Na tej strane, ktorú otáčate, treba stlačiť a stočí sa naspäť. Jedna vec, má to podpornú nohu, takže keď to pichnete na Isofix, dá sa vysunúť táto podporná noha a upevniť na podlahu. Niekedy sa môže stať, že to proste nedočiahne tá noha, pretože tie hlavice sú pomerne vysoko v karavane, nedá sa s tým nič robiť, bude to vo vzduchu. Malo by to viac menej sedieť v tom rozpätí.